na vlne s knihou. Domček na konci sveta je ten typ knihy, pri ktorej si dobre oddychnete a pohladí vás po duši. Nebude vás nič rušiť, nie je to nejako prehnane dramatické, skôr taká pohodovka na pláž alebo k bazénu. Viac nám povie knižný publicista Milan Buno. 30-ročná Ivy je kuchárka v New Yorku a vracia sa do rodného mestečka v Severnej Virgínii, aby sa postarala o dedičstvo po milovanej babičke Ruth. Zanechala jej rodinný domček na pláži, kde stal aj dovolenkový komplex Prímorský resort. Ten zničil hurikán, ale domček zostal akoby zázrakom stáť a teraz ho zdedila Ivy. Jej návrat domov však znamená postaviť sa aj z oči v oči bývalej najlepšej kamarátke Dani a priateľovi Matthewovi, ktorých pred rokmi zradila. Musí sa vysporiadať so spomienkami na detstvo a možno aj usporiadať vzťahy, ktoré vtedy zničila. Počas vypratávania domčeka začne objavovať v skriniach čoraz viac kostlivcov, na povrch vyplávajú tajomstvá a Ivy začne pátrať. Túži spoznať históriu hotelového rezortu, zistiť viac o živote babičky a napokon aj o sebe samej. Tak, to je tá súčasná linka a v tej druhej časovej línii sa vraciame do horúceho leta roku 1950, keď mala jej babička Ruth 12 rokov, dovolenkový rezort skvele fungoval a práve doň prišla oslnivá speváčka Carlota, ktorá tam mala po večeroch spievať a zabávať hotelových hostí. Jej príchod však otrasie personálom aj dovolenkármi a nie všetci sa dočkajú jesene. Domček na konci sveta je letná oddychovka, v ktorej nechýbajú záhady a tajomstvá, spletité rodinné vzťahy a vôňa dovolenkového rezortu. Príbeh má pokojné, pohodové tempo, plynie a vy si užívate jeho čítanie. S ubúdajúcimi stránkami rozpletáte poriadne zamotanú minulosť, odhaľujete vzťahy, ktoré autorka výborne popísala a nechýba aj jemná romantická linka, ktorá sa vám určite zapáči. Autorka Mary Ellen Taylorová. Now is Ivy navigates broken relationships and a new romance. Ivy sa teraz snaží plaviť pomedzi zlomené vzťahy a novú lásku. Učí sa zo sily starej mami a nachádza svoje vlastné miesto pri mori. Uvedomí si, že je ako vrak. Napriek pohyblivým pieskom života je pevne ukotvená v zemi. She's resilient and grounded despite life's shifting sands. Mimochodom, na Amazone a Goodreads má kniha spolu takmer 110 000 recenzií a 4,3 hviezdičky z 5. Dobrá kniha by nemala chýbať v žiadnej dovolenkovej batožine, podobne ako opaľovací krém. Ak sme vás tou dnešnou zaujali, pokojne sa k nej môžete vrátiť na radiovlna.sk. Na vlne s knihou s Milanom Bunom. Počúvajte každý pracovný deň po 9.